A co ideš, ha? Idem do útulku, mali sme nový príjem, brutálne krásnu sučku. Bežím s ňou nahrať promo video. A to mám žiadliť za bohej? No tak to veru, že môžeš. Ona je prvá liga, križenec stavača a vieš, že na tých mám slabosť. Ale vieš čo, tá sa adoptuje hneď. No tam je zober zo sebou, hodnotím ju, možno ju zbalím na svoj limeček. No to neznám, ktorá by si chcela s takým satelitom. Všetkým nám s ním bucháš do zadných laboch. A ty si kto? A to jedno, hlavne večer me pustíš. Čau Dorka, ja som Matej a prišiel som ťa vyvenčiť. A mne to jedno, jak si voláš. Hlavne večer hladkáš. Ja nerobím rozdiely medzi ľudami. A príjemné máš dlanie, žiadne mozole, paňské ruky. Čuješ, iskra hneď prebehla medzi nami, čo? No to sebe myslím, že môžem ísť k temu domu. Sebe ma adoptuješ ty, hej? Poslední karmeda, kedy tak hladkal, vlastne ešte ma tak nikto nehladkal. Ale dočkala som się. Juhu. Dorku si síce my adoptovať neplánujeme, no hľadáme jej novú super rodinu. Dorka je topka, mladá, veselá sučka, milujúca ľudí. Mňa počas nahrávania tohto videa videla prvýkrát a pozri, ako sa mi veľmi teší. Je veľmi vychudnutá, no s veľkou chuťou do jedla. Čo je však veľmi dôležité, nestratila dôveru v človeka. Určite jej chýba nejaká tá socializácia, nevie žiadne povely, ale určite to všetko sa dá dohnať. Hlavná vec, že človeku dôveruje. Už je kastrovaná, očkovaná a kompletne pripravená ísť k novej rodine. Keby dačo, píš správu, alebo aspoň zdieľaj. Ak ti môžem poradiť, tak ti radím. Adoptuj si Dorku.